Ešte predtým, ako vám pustím toto video, tak určite ste si už mohli všimnúť z názvu, že sa mi podarilo poraziť 5. noc. A fakt to bolo crazy. Takže užite si video. Ani akurát som dokončil 5. noc. A neviete, jak sa teším. Približne keď som to začal natáčať, som mal nejako 30% a už mám 8. Trvalo mi to približne 12 pokusov, ale dohral som to. Čo sa tu deje. A to sa stalo, ok. Čo sa tu deje? 1982. Haló? Freddy Fazbear? Are you there? Niekto tam asi niečo hľadá. Neviem. That's it. To je všetko. It's worked, Henry. Ono to funguje, Henry. Ok, mám tu takú dosť zaujímavú teóriu. You tried to stop me and you failed. Snažil si sa ma zastaviť a prehral si, alebo proste prehral si, no. Now the experiment is complete. Teraz experiment je kompletný. A všetko ďaká tebe. Ok, good job. Kámo, ja sa tak teším, že som dohral to. Let's go. Ja som len povedal, že sem tam sa mám bugneté bravčové koleno. A pôjde 2-krát, alebo baterka sa vám bugne. Ale určite na 13. krát to spravíte. Čo to je? Night 6. 6. noc ani hovno, mám 6%, to nedohrám. Ne, kašlem na to.